Zdravím ťa. Dostal si sa až sem, takže to asi myslíš vážne. A asi sa pýtaš, prečo som tento album nazval Nový človek. Je to preto, že si myslím, že je to najdôležitejšie, čo sa momentálne deje. Žijeme tu naozaj vo veľmi zaujímavých časoch. A blíži sa k nám veľká a významná zmena. Rodí sa nové vedomie. Nepríde nás zachrániť žiadny mesiáš. Každý musí zachrániť sám seba. Každý sa musí sám premeniť z larvy na motýla. Vypočuj si tento príbeh. Je o človeku, ktorý sa volá Nový. Žije v mestečku zvanom Starý svet. Je to mesto ako všetky ostatné, ale prihodilo sa v ňom niečo veľmi neobyčajné. Všetko je tam hore nohami a jeho obyvateľia si dokonca myslia, že sú jediní široko ďaleko. V meste žije lekár, ktorý sa stará o ľudí, ale pán doktor dostal časom strach, že keď budú všetci zdraví, on bude zbytočný. A tak priotrávil celé mesto a teraz sú na ňom všetci závislí. Ochorel aj starosta, ktorý je už veľmi starý človek a bojí sa smrti, lebo si zvykol na svoje postavenie a vplyv. Úplne zabudol, že reprezentuje ľudí a je presvedčený, že on vie, že pre všetkých najlepšie a celé to zhora riadi ako bábkové divadlo. V meste žije aj šerif, ktorý pomáha a chráni ľudí, ale keď zbadal starostu ako hrabe, dostal strach, že mu nič neostane a začal zneužívať svoju moc. A teraz už si pred ním nejsú všetci rovní. V mestečku je aj kostol, kde smutné tváre spievajú smutné piesne. Takto sa vraj modlia k Bohu. A farár sa stále oháňa nebom a peklom a preto málo z tých ľudí, čo ho počúvajú, vie niečo o živote na zemi. V meste je aj škola, kde ale učia, že 2+2 je 5 a deti, ktoré sa s tým odmietajú zmieriť, prepadnú. Tie ešte aspoň majú nejakú šancu, ale väčšina ostatných detí v tej škole načisto príde o rozum. Posledná nádej bolo miestne rádio, rozhlas, kde hlásia správy a cez víkendy púšťajú muziku, aby sa ľudia trochu zabavili. Lenže aj v tomto rádiu sa niečo stalo a teraz hrajú tú istú smutnú pesničku stále dookola. Nový sa jedného dňa prebudil, pozrel sa oknom do reality a uvedomil si, že on sem nepatrí, že on není starý človek. A tak sa rozhodol z mesta odísť. Nevie ešte, kam presne má namierené, ale vie, že už ďalej nechce hrať toto staré divadielko. A tu sa moje rozprávanie končí, ale príbeh pokračuje ďalej. Ten príbeh musíš dokončiť ty sám. Nový je pripravený s ktorýmkoľvek smerom, ktorým ho pošleš. Jeho cestu odtiaľto vyberáš ty sám. Ty si nový človek. Starý človek chcel mať hromadu peňazí, byť vysoko vážený a veľmi slávny. Bol chytrý a dokázal veľa, ale separoval seba od zdroja a ten ťah není správny. Rozmýšľa iba ako viac zarobiť, lebo ovláda ho šialený, strašný chtíč. Narastlo mu ego väčšie ako malo byť a teraz nevidí nikoho, iba vlastný ksicht. Ale už je na smrteľnej posteli, končí, odchádza na večný spánok. Je psychicky chorý a žije v ilúzii, preto v novom svete už nemá na vládu nárok. Prichádza nový človek a ten vyženie ten starý zápach ako svieži Vánok. Na nás je urobiť mu cestu a postaviť základy pre tento vzdušný zámok. Minulosť je mŕtva, či krásna, či zlá bola, nemá žiadnu moc, pokiaľ nedáš ju sám. Sila je v prítomnosti a keď ju hľadaš niekde inde, má zlú správu, nenájdeš ju tam. Tu a teraz jediný čas, jediné miesto, niekde tam vnútri aj ty isto vieš to. Možno akceptovať nedokážeš to, ale takéto pravidla má časopriestor. Neverím na šťastie, na ktoré musíš čakať, kým do života ti konečne ono vstúpi. Pokiaľ ideš za niečím vytrvale značením, to more sa pre tebou rozostúpi. A aj keď si jediný, kto vidí tú pravdu, tá pravda je stále pravda, aj keď nechápu a smejú sa na tebe, lebo nemáš dôkaz. Ja keď zem bola plocha a ľudia zabíjali za tú ilúziu, že ich Bohom stvorený svet je ten vesmíru stred. To je veľká hlúposť, ale pravda je, že každý nosí v sebe jeden vesmíru stred. Toto je to miesto, odkiaľ svieti svetlo a keď sa ty vrátiš znova trocha sem,
Uvedomíš si, že to, čo sa tu odohráva teraz, je nová plocha zem. A ľudia sa zveria, že sú najmudrejší a majú prispôsobovať prírodu sebe. Miesto, aby zladili sa s ňou, idú proti nej a uznaj, že to im tú veľkú výhodu bere. Nepotrvá už dlho tá ľahostajnosť, tá pravda sa chystá prísť na verejnosť. Budú sa jej smiať, budú sa s tým biť a nakoniec to príjmu ako samozrejmosť. A prví noví ľudia už vidia tie záblesky svetla, ktoré sem nesie poznanie. Nový človek hovorí životu áno, ale to ešte neznamená žiadne poznanie. Najviac zo všetkého cení si vedomie, vie, aké nebezpečné je nevedomie. A že najväčší mýtus na šírenie strachu je hra na zlé svedomie. História ľudstva je smutný príbeh, už 1000 ročia tu zomierame v boji. Vyzerá to, že fakt asi milujeme vojny, keď do vojny posielame svojich. Konečne je ten mier na dosah, lenže my si tie bodky odmietame spojiť. Byť či nebyť, v akom svete žiť, každý musí zvoliť, na ktorej strane stojí. Nový človek už pozná tajomstvo, ktoré to prekliatie zruší. Aby na tejto planéte nastal mier, musí človek nájsť pokoj v duši. Tie špekulácie a tie manipulácie už nemusia byť súčasťou evolúcie. Dosť bolo už tejto zlej vibrácie, my žijeme tu v časoch revolúcie. Niečo ako keď vyrastol prvý kvet na planéte, kde rastla iba tráva a burina. Niečo ako keď prvá opica pochopila, že nemá 4 nohy, ale 2 a že 2 ruky má. Tentokrát ľudia už konečne zistia, že všetci tu na zemi sú jedna rodina. Bieli, čierny, žltý, červený, bratia a sestry, ten istý Boh nás objíma. Čo skoro už prídeme na to, že je to všetko jedno, aj keď to ešte necítime dnes. Máme tu pravdu priamo pod nosom, no my tu pre tie stromy nevidíme les. A jediná cesta je cez toho človeka v zrkadle, ale ne s egom, ale bez. Aby nás odpúšťaniu a vďačnosti nemusel učiť pes. Telo je úžasná vec, ale je to iba schránka, niečo ako skafander. Bez duše neznamená viac ako kus mesa, duch je to, čo mu dáva charakter. A keď je pekná duša, tak je krása v domove. A keď rodiny sú v pohode, je pokoj v krajine. A keď v zemi je pokoj, tak sú všetci kľudní. A je mier medzi ľuďmi, život ak ho poznáme končí, ale to tiež znamená, že sa otvárajú nové dvere. Ideály boli podsúvané, ale tie si už ľudia sami vytvárajú v novej ére. Vyberajú svoj smer energie svojou pozornosťou, tým čo nosia v hlave, tým o čo prosia práve, takže modlia sa, len nech to robia správne. Daj Bože, aby vedel som si vážiť každý nový dôvod na úsmev. Aby som videl moje chyby ako výzvy, ako nájsť nový, keď starý spôsob neúspel. Daj mi oči, ktoré vidia tú krásu, nech nehľadám spásu na nebesiach. Viem, že to nebo aj to peklo je v mojich cnostiach a v mojich nerestiach. Snívam, ako by som mal žiť už navždy, ale žijem, ako by som žil posledný deň. Každý je prvý a posledný svojho druhu, každý jeden je posvetný, viem. Chcem len zanechať tento svet do niečo lepším, ako bol, keď som prišiel. A som rád, keď som niečím prispel a nezhodil ho nižšie, ale zdvihol ho vyššie. A nejde tu o to, či chodíš bosý alebo nosíš oblek. Nejde o pohlavie, rasu, národnosť, vierovyznanie a nejde o vek. Srdce pozná tú správnu cestu a objaviť ju môže ktorýkoľvek. Buď dobrý človek, aj ty si nový človek.